Vieš, ak sa hovorí, buď zisk alebo risk. Potom mu to povieš za 15 rokov. Ja bude v krabici 6 hodín sa to rozbehne a začne. A o 10 rokov tu budeme sedieť v úplnej chate, dole budú stať úplne iné limuzíny. Alebo... Stretneme sa. Sami že by to muset nabaliť tu jeho sestru, vieš? Taký bohatý sa bude byť. Čováke. Sa pripravoval. Jak sa volal? Kajo. Vieš ko myslím? Kajo. Ten čo ako? Jo, to je zase. Ten je zasnúbený všetko. No? No, ten je mimo. To som videl, Počkaj, mu zavoláme. som videl, on robil tie euro, toto je Europaláce, vieš, čo na vrchní to gore, tak tam si to robil, som tam stretol. A Segra je To bol Aďa. môj pohár? Ale bol si môj, lebo je Fizi Bubble. To je môj pohár, asi sme ho zamestnaná. Tam si chce? Ja neviem, to sa ich pýta, tam majú tam. Haražek. A ona je zasnúbená tiež nejaký. Ale to je tiež náš život a nás tam dopadne stále tam, ale to je zimu. Tak zvyknúť si, ale... Joj.